Ahojte priatelia, strojníci a fanúšikovia stavebnej techniky. Moje meno je Kubo SK a vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Tentokrát mi z firmy Mastechnik poslali na testovanie prídavné zariadenie pod názvom G-Rake. G-Rake, a.k.a. G-Rake, čo to vlastne je? Nie je to ani fréza, ani rotavátor. Podľa slov írskeho výrobcu je to inovácia v spracovaní v regenerácii pôdy. A ako nám vlastne funguje G-Rake a z čoho sa skladá? Tak v prednej časti máme tzv. Hrable, ktorými si môžeme zrovnať väčšie nerovnosti a povyberať väčšie kamene. Hlavnú úlohu na celom zariadení má tento hydraulicky poháňaný bubon s výstupkami, ktorý nám tú zeminu načechrá, prevzdušní a vyhodí väčšie kamene von. A posledná časť je tento voľne otáčavý bubon, ktorý nám kopíruje terén a svojimi výstupkami zanecháva v ornici jamky, ktoré si myslím, že sú vhodné počas výsadby na zadržiavanie vody. Ja som počas testovania schválne skúšal rôzne druhy ornice, zeminy, aby som vedel, aké to bude mať výsledky. Najlepší výsledok s týmto prídavným zariadením som dosiahol na sypkej prehnitej zemine. Dokáže si to poradiť aj s menšími hrudami, no pokiaľ je tá zemina horšia, ubitá a tých hrud tam je viacej, tak musíte jeden záber opakovať na viackrát. No a pokiaľ je zemina zarastená trávou, alebo máte vykopané čunty trávy, tak s tým si to už moc nedokáže poradiť. Tak ako s každým podobným prídavným zariadením, musíte myslieť na to, že aby to hydraulika všetko zvládala, musíte pracovať s vyššími otáčkami. Takže keď sa v úvodzovkách hráte len s ornicou, musíte počítať s vyššou spotrebou vášho stroja. Ja som testoval dopredu, dozadu, doľava, doprava a môjim testovaním som zistil, že nie je to ani fréza, ani rotavátor. Pretože jeho výstupky zachádzajú do pôdy 5 cm, tak by som to nazval, že je to taký kyprič pôdy. Tú pôdu vám v tej hĺbke 5 cm načechrá, prevzdušní a vyhodí veľké kamene von. A zaradil by som to niekde medzi bežným rozhrnutím ornice a profesionálnym zakladaním trávnika. Pokiaľ máte nejakú horšiu ornicu s kamením, tak toto zariadenie vám príde fajn. Prevzdušní vám tú vrchnú vrstvu, rozbije menšie hrudy a vyhodí kamene. Myšlienka tohto zariadenia je dobrá, len by to chcelo trošku doladiť do dokonalosti. Ja by som vyskúšal variantu, keby tieto výstupky boli o niečo dlhšie a špicatejšie, že by to pripomínalo viac tú frézu. Toto je G-Rake so značením GR150, čiže pracovný záber je 150 cm. Je to najväčší model, ktorý majú v ponuke a je určený na bagre o váhe 8 tón. Taktiež majú v ponuke dva menšie modely, ktoré sú určené na menšie bagre. A u firmy Mastechnik máte tú výhodu, že pokiaľ zvažujete kúpu takéhoto zariadenia, môžete si ho najskôr požičať, ošahať, vyskúšať na vlastnej koži, na vlastných stavbách a potom sa rozhodnete, či si to kúpite alebo nie, či vám tá investícia za to stojí. G-Rake, a.k.a. G-Rake, alebo po slovensky ľudovo Kyprič 2000. Ja týmto ďakujem firme Mastechnik za výbornú spoluprácu a ak chcete vidieť viac takýchto videí, viac testovaní,
pýtajte sa v komentároch, čo vás zaujíma, hoďte tam like, dajte odber a my sa vidíme na budúce. Čusan, priatelia!